Vlastne naposledy sme skončili v veľkom strome, kde sa vám podarilo veľmi efektívnym spôsobom, teda kde sa družne veľmi efektívnym spôsobom podarilo zajať Nerxa, bez toho, že by prišli k nejakej väčšej újme a zároveň vniesť nejaké chaotické informácie do radov pirátov. A teraz vlastne sme naposledy skončili tak, že družina narvala Nerxa do svojej ponorky a chystala sa ho vypočúvať. Čiže tam sme teraz skončili naposledy. Odtiaľ sa teraz odrážame a môžeme si teraz povedať, dobrodružstvo začína teraz.